Krista boha, kurva! Kámo, poznáš značku Mampiči? Poznám. Hej? Počkaj, chceš mi rado to tričko? Môžem. OK, tak ale má to jednu podmienku, jednu úlohu. Ja kúpim teraz 2 lístky tu na tento kolotoč a pôjdeš so mnou. Keď to dáme, tak je tričko tvoje. Ideš do toho? Idem. OK, tak poďme do toho, ideme kúpiť lístky. Toto nám niekto radšej podrží. OK, takže sme našli dobrovoľníka, ktorý sa podujal so mnou ísť na tento kolotoč a keď sa nepokrcá, tak dostane toto tričko. Tak poďme na to. Čiže keď som zobral kameru na ten kolotoč. Čo sa ide diať? Tak neviem, asi zomrieme teraz do piče. No do piči. Krista boha, kurva! Kriste, pane!